Dnes tu mám naozaj exkluzívneho hostia, je to Dixie. Čau Dixie. Zdravím vás všetkých, ktorí ste pri obrazovkách, to som ja Dixie. Super, Dixie, povedz nám, ako si sa dostal k tomu tvojmu úspechu. Ja som to pochopil. Ja som proste našiel ten recept ako jeden z mála, ako sa dostať z dola nahor. A prišlo to tak, že začal som sa točiť kávu. Ty si napísal tú knihu. Presne tak, to som chcel aj povedať. Nevadí, že si ma prerušil. Napísal som knižku. Napísal som knižku o mojom úspechu. Z nej môžu ľudia v podstate čerpať, ako byť úspešný ďalej. Naozaj, táto kniha, ja sa priznám, ja som ju sám akože čítal, je naozaj poučná, vtipná, jasné. A si úspešný, ne? Si úspešný. Cítim sa lepšie, naozaj. Inak prepáč, no, ešte hlbšie sa mu nevie strčiť. Ja som Maťo. Pohode. Ja, aby sme si... Dobre, naozaj, tá sociálna sieť, máš tam milión followerov, čo je úplne neuveriteľné, krásne číslo. Čo nám k tomu budeš povedať ešte? Followuješ ma? Samozrejme, kto ťa nefollowuje. Ja si viem teraz určite povedať, že ja keby teraz idem predávať použité obvezy, tak každý jeden, aj ty, kámo, si to kúpiš. Lebo vieš, že ten obväz je značka, že je to proste kvalita. Chápem, ale vy ako popredný slovenský influencer, čo by ste odkázali týmto našim divákom? Musíte byť sami sebou. Všetko je to iba vo vašej hlave. Vy sa musíte začať natáčať. Natočte všetko, čo sa vám udeje vo vašom živote. Dobré i zlé. Vy musíte ľudí zaujať a to je všetko. Dixie out. Matej out. Čo sa spravil? Ty kokos, že influencer. Ešte aj ja budem influencer. It's too hard to sleep. I got the sheets on the floor, nothing on me. And I can't take it no more. Zdravím všetkých, zdravím, som Pavol Cvikla. Áno, presne, ten Cvikla. Toho času mám, bohužiaľ, rozrezanú riť. Tak, 10 000 na účte.